že chceš jazdiť autom po cestách, viem, kde sa ti to splní. Podľa predstav, autoškola Pohoda, to je to práve. S každým majú trpezlivosť stále. Všímaj si modré značky, lebo Vlaďa má modré oči. Vytrup toho blbca, keď ti do cesty skočí. Všetko sa naučíš, len prihlás sa sem do Pohody. Budeš patriť na cestu, jak ryba patrí do vody. BMW Fiesta, Golf a Kia Ceed. Musíš ich vyskúšať, musíš tu byť. O chvíľu sa bude robiť vodičák aj na tanky. Ty si zatiaľ zapni pas a vycúvaj z VUB banky. Zapni si svetla, nech ťa dobre vidia. Autoškola Pohoda, patríš po správne krídla. Líš prioritou nie je len aby si jazdil, ale aby si pri tej jazde nikoho nezavraždil. Vysmiatá myška na skúškach zlepšuje náladu. Chytá sa za hlavu, keď kúžele na cvičisku padajú. Myška je v pohode, Vlaďka je v pohode a Ivan tiež, preto sa to volá autoškola Pohoda, vieš, a Ďusi tam patrí tiež. Ja viem, že rýchla jazda je top, no pochop, niekto jazdí bezpečne a niekto je kokos. Táto škola ti dá veľa bez toho, aby veľa stála. Je úplne top, fakt jedna z mála. Nemyslí si, že tvoje auto je hradba či pevnosť. Zabudni na rýchlo a zbesilo a daj autám prednosť.